Dá sa aj približiť? Si elektrickú. Ja kúpime. 1500 €. Koľko? 1500. Aha, on je ešte bravo. Čo sú tam rybári? Pekne ide. Ale ide pekne. Som ho zove našu štvoju teda. Sa mi páči ten rozbeh, tá rýchlosť, to zrýchlenie. Ako ide na hledek. Ty videl si tú rybu? Ja hej. Krásne. No a toto bude zďaleka, vieš, to nebudeš vidieť. Ryby sa stále vyhadzuje. Ja kúpim určite. Nie. Druhý trup, no. Väčší. A to dva motory, na dva motory. Veľkú. Tak to nemusí byť metra aj pol trup potom, nie? Nie, meter stačí metrový. Stačí ten 1045. Napríklad, no. Ale neviem, či to není úda aj s kormidlom. Vlastne majú Hej. Tak to potom tú druhú, tú HPR-ku, čo bude?
nezahrievalo, to už sa chvíli, ale od motora. No, Ale motor je horúci a prenáša to na hriadel. Na tú flexi. Normálne totál horúca je od motora. Preto tam potom treba ten text. to by si roztopil. To by si roztopil. No, keby tam nebolo. A ešte som rozmýšľal, že na tú spojku sa spája flexi riadel s riadelom motora, že by som vyrezal také rihy, že by sa to lepšie chladilo, nie? No, Tu som neviem, či by som tie rihy zaťahovať a uvoľňovať a zaťahovať si to. hej, ha? Keď bolo teplejšie, tak by som robil väčšie oné. Ja, že by si Potom aj do vody stáňo zobrať. Nepotrebuješ plavky, tam máš kanoe. kanoe na druhej strane. Jaj. To by som išiel za oným, za hrázdnym, aby sme to vybavili. Začína trpať. Takýto sú jemnejšie vlny. No, a keď má plavky, tak ten dovod. Sa mi páčia tie zákruty, jak sa to dobre vyberá na tom. Ale ona je užšia, nie? Ona je nižšia je. Nízka, áno. Nízka je. Ale ako inakšia je trochu. No, on je takú ako kardinu vyššie, vieš? Hej, Je tá červeno-fialová. viem, ktorá. Ide viac baterí. To som ešte nebol v tom prerobení, že ide regulátor a ide baterí. Na budúci. Ale to som mohol aj tu zobrať, len to tečie voda. Neviem, na veľký pásky. Tak radšej zastav. Radšej si to vyber.
tomu udri riadne. Počuj, Michal, keď pôjdeš takto keď pôjdeš, tak tomu udri, že čo to urobí. Kade? Takto keď pôjdeš. Skús to. Pekne. No, to už je lepšie. Počuj, skúsiš takto, aby bolo vidieť tú rýchlosť toho. Takto, na obzore, vieš ako myslím. Lebo keď ješ oproti mne, tak to je iné, vieš. Počúvaj, to krásne ide. Krásne ide. Konečne. Konečne, to si mal skorej urobiť. To si mal skorej urobiť toto. Keď boli ešte lepšie one. Fajn. Teraz tomu daj. Perfektne. Poď. Máte tu ešte baterky? Nemá. Mám, ale to sú také slabšie. Len pomaly by som mohol. To ani nedávaj, to je zbytočné. Toto bolo dobré. Ups. To som ja urobil, nie ona. Čo hovoríš na to? Dobre. Michal, dobre to je.